Na výrobu domácich džemov stačí ovocie z vašej záhradky. Dlhodobým používaním overené prípravky na želírovanie Dr. Edgar a v niektorých prípadoch aj cukor. Vhodným doplnkom sezónneho ovocia sú exotické plody, ktoré sú na pultoch predajní celý rok. V tomto prípade použijeme kiwi. Ukážeme vám, ako jednoducho sa dá pripraviť dvojfarebný džem jahoda kiwi s pomocou želírovacieho cukru extra 2:1 Dr. Edgar. Vo veľkom hrnci rozmixujeme jahody. Pridáme 1 kávovú lyžičku pomarančovej kôry a polovicu balenia želírovacieho cukru. Za stáleho miešania privedieme do varu a varíme minimálne 3 minúty. Odoberieme prípadnú penu. Aby sme zistili, či je džem dostatočne tuhý, kvapneme na tanierik 1 alebo 2 lyžičky práve prevareného džemu. Ak je po vychladnutí málo hustý, vmiešame doň ešte 2 zarovnané kávové lyžičky kyseliny citrónovej Dr. Edgar a ihneď plníme do polovice pripravených pohárov. Necháme aspoň 40 minút chladnúť. Rovnakým spôsobom pripravíme džem z kiwi s 1 kávovou lyžičkou pomarančovej kôry a zvyšnou polovicou balenia želírovacieho cukru. Kvalita džemu závisí od obsahu prírodnej látky pektín v ovoci. V niektorom ovoci je pektínu prirodzene menej. V nezrelom ovoci je ho viac ako v zrelom, ale džem by zas nebol taký chutný. Preto používame prípravky Dr. Edgar, ktoré pektín dodávajú a zabezpečia tak, aby džem dobre stuhol. Navyše s týmito prípravkami stačí džem variť len niekoľko minút. Farba aj obsah dôležitých látok zostanú zachované lepšie ako pri dlhom varení. Ak máme stredne sladké ovocie a chceme mať extra ovocný džem s obsahom ovocia asi 67%, použijeme želírovací cukor Dr. Edgar Extra 2:1, kedy dávkujeme asi 1 kg ovocia na polkilový balíček želírovacieho cukru. Keď chceme, aby vynikla chuť veľmi sladkého ovocia, použijeme želírovací cukor Dr. Edgar Super 3:1. Získame super ovocný džem s obsahom ovocia približne 75%. Na polkilový balíček použijeme asi 1,5 kg ovocia. Pri gelfixoch Dr. Edgar postupujeme obdobne. Tu ale budeme potrebovať aj cukor. V prípade džemu z kiwi sa pena na povrchu nevytvorila. Nie je teda čo odoberať, spravíme len želírovaciu skúšku a opatrne ho nalejeme na vychladnutý jahodový džem. Poháre uzavrieme viečkami a necháme vychladnúť. Neobraciame, aby sa džem v pohároch nezmiešal. Tento džem si môžeme vychutnať zmiešaný, ale aj každý zvlášť. Dobrú chuť!